Zdravím, volám sa Daniel. Jazdím vo firme OK stavby na Mekalaku 15 MVR. Používali sme väčšinou 12 a tie už boli na svojom využití, už boli na maxime a chceli sme niečo ešte rýchlejšie, väčšie a silnejšie. Jediná voľba bola tá 15. Pozerali sme aj iné bagre, máme aj iné stroje, ale proste v tej práci a v tom výkone, čo sme potrebovali, taký stredný, užitočný bager, šeumnel, tak tá 15 vyšla najlepšie. Samozrejme boli vždy aj pre, aj proti a tie menšie stroje, čo sme mali, alebo tie iné, tie 12 boli obratnejšie a viac sa mestili. U tejto už je väčšia šírka, už má stroj 2,5 metru, takže sme sa báli, či sa mestíme aj do tých menších prostor, alebo presne ke zdi, či sa ten stroj dokáže tak poskladať, aby vysypal vedľa seba, keď ho protihluková zeď alebo nejaká zeď nepustí natiahnuť rameno, ale dobre sme sa rozhodli, vôbec to nemá na to vplyv, ten stroj sa všade krásne mestil. Ja bych u toho stroje vypichnul to, že vlastne keď už aj iné stroje stoja, Mekalak má furt prácu. Furt je čo prevážať, uklízet, palety dávať, dohrabávať, zasypať, terénne úpravy robiť. Takže ten stroj máme preto, aj sme si ho vybrali preto, že je univerzálny a vždy sa naň nájde práca a vždy je, čo by sa s tým strojom dalo spraviť. A samozrejme tým, že my sme kolegovia a radi do seba rýpeme a hecujeme sa a majú iné stroje v tej istej váhovej kategórii, tak stojíme na jednej diaľnici a je tam propustek, šachta trojtonová. To nejde vybrať, musíme zavolať žeriav. No, jemu to nejde, samozrejme ja som prišiel a tým, že to rameno je tak postavené, aj to závažie je dobré, aj to, tak ja som ten trojtonový propustek z tej zeme vytiahol, položil na bok a to už prišiel aj kolega, uznal, že fakt ten stroj je super silný. Rýchlosťou hydrauliky som spokojný, ja používam stroj na plné otáčky. Ja nie som za takéto šolichanie a poklepávanie a trápenie pump, keď sa to len celé trasie a klepe. Takže ja mám na stroji, keď pracujem plné otáčky, lebo robím. Samozrejme, keď budem pokladať obruby, tak si tam dám 12 a mám to v kledu. Ale pri kopaní mám plné otáčky. Čo jediné, čo som si ako oproti tým predošlým Mekalakom všimol, pojazd s hydraulikou spomalí čiastočne stroj, ale je to logické, lebo ten pojazd si odsaje kus oleja a spomalí sa to. Na prácu ako keby manipulácie väčšinou stojím na asfaltu a tie packy si nemôžem dať na zem, lebo by som poškodil asfalt alebo zánkovku. Takže používam len stabilizáciu a z kombinácií so širokými balónmi, ktoré mám na stroji, úplne dostačujúce, stroj sa netrasie, drží a krásne poslúcha. Pozitívne ma prekvapilo na tej 15 je rádius otáčania a vlastne taký malý rázvor tých kolies, tých náprav a všechny kola vytáčeci. Takže sa s ňou dá neuveriteľne krásne manipulovať, otočiť sa na ceste. Tá nádrž podvozku je to stabilnejšie a hlavne to nezaberá hore miesto v tej veži. Potom tá väža môže byť menšia, nevytrča toľko do strany a to je veľká výhoda. Pri tých prácach, ktoré robíme, keď používame len jeden pruh a druhý musí ostaviť prejazdný, tak tento stroj sa tam úplne krásne mestí, nevychádza mu tolik závaží, lebo tá nafta je schovatá dolu v podvozku. Nepríjemne ma prekvapilo na tejto 15 spracovanie čiastočne plastov a nejakých tých pántov na dverách, ktoré ovísajú, alebo ako nejaké takéto drobnosti, čo je ešte dosť u mňa problém, alebo čo by som rád, ako aj kvôli strojníkom všetkým, keby ten stroj mal nastavenie teploty normálne číselný, alebo nastavím si 21 stupňov a ten stroj nech to drží. Ja nechcem furt pri pridaní prestavovať väčšiu, znižovať teplotu, zase keď stroj zastane, beží na voľnobeh, že mi odišlo auto, tak musím zase pridávať, lebo to kúrenie vôbec ako keby neposlúcha. Mekalaky máme dlho, dokonca jeden čas som sa o nej aj staral a ich servisoval, takže som mal možnosť nahliadnúť aj do nákladov na tie stroje a nevšimol som si rozdiel medzi inými strojmi. Úplne
skoro totožné, buď zničili piesnicu, trhli hadicu, ale stroj nemal žiadne závady, ktoré by ako viditeľne vyčuhovali z tej rady, alebo by sa opakovali, alebo by sa niečo takéto dialo. Tohoto stroje sme riešili jenom elektrický kolektor, ktorý ako keby prestal komunikovať a ostala zamknutá stabilizácia. Takže vlastne nešli strojom robiť prejazdy. Prišiel servis, vymenil kolektor, sú to dve zástrčky, prepojili tam nový diel a stroj funguje, takže vlastne nevidím v tom žiaden problém. Neuvedomujem si, že by bolo niečo, čím by ma ten stroj ako keby ani pri kopaní, ani pri nakladaní pri tých prácach. Ja mám k tomu aj 4.1 žicu a vlastne keď sa postavím pod jakúkoľvek kypu a začnem nakladať, tak akože ani tí s 20-tonovými otočákmi ideme na stejno. Nakladáme stejne rýchlovaniu, lebo to rameno zvihne 8 tón a s tým žalokom proste ja dám také množstvo materiálu, že dokážem konkurovať 20-tonovým strojom. Samozrejme, vždy to je za určitých podmienok, ako keby, keď to je kypa hliny, tak to ide. Keď to bude treba ťažiť, tak už samozrejme už nemá váhu na to a ten stroj sa od tej steny proste otlačí. Na 15 máme žaloka 4.1, vidle samozrejme, to pri mekalaku musia byť vidle vždy, to je základ. Máme 180 svahovku, skalní frézu a težicí kýbl, ktorý vidieť za mnou. Ešte premýšľame nad katrovacou žicou, ktorá by ako lokálne na stavbe dokázala vytriediť jemný zásyp na zásyp kanalizácie, že by sme ten materiál nemuseli odvážať a dovážať spátky vytriedený, že by sme si to dokázali priamo na tej stavbe vyriešiť. Za mňa tiltrotátor u mekalaku je zbytočný. Je to zbytočné, lebo ten stroj sa tak dobre vie vytočiť, uhnúť, má mimo ose kopanie v ramenu, ktorým sa dá pomôcť. Mali sme túto možnosť, pýtali sa nás, či to budeme chcieť, alebo či by sme do toho šli. Za mňa nie. Ani na vidli to není vhodné, lebo sa predĺží strašne tá páka posledná. Ani na toho žaloka, ani neviem si predstaviť, že by som mal na klapacej lžici ešte tý rotátor a točil s tým, ako to už mi príde nezmyselné. Samozrejme, v niektorých terénnych úpravách a v niektorých prácach je vidieť pekne, že tí strojníci s tiltrotátorom to pekne ako vytvarujú, ale je to tak 5% z tej bežnej všetkej práce. Čo sa týka kopania, štierkovania a všetkého, to ide úplne bez toho. První reakce, vždy keď ako vláde ponúkame náš stroj alebo sa dohodneme na nejakej práci, a proč tohle, a proč nám dávate takýto stroj, aj my sme mysleli, že príde klasický otočák alebo príde traktor, ale velice rýchlo tí ľudia zistia, že stroj, ktorý si objednali, to vie vytrhať, vykopať, spraviť, roznosiť a už väčšinou na konci dňa mi povedia, ešte, že ste prišli. To by ani iný stroj sa sem nevešel, nespravil, alebo nebolo by to takto rýchlo. Tak minulý rok sme mali stavbu na dálnici, na D8, zbúrať protihlukovú zeď a vlastne sme riešili, že jak to pojať, koľko strojov tam dať, alebo ako čo s tým vôbec spraviť. Tým, že vlastne mám žaloka a vysoko zdvihnem rameno a dokázal som celú tú kazetu drapiť naraz, tú drevenú kazetu 4 m x 2 som vytiahol z tých stĺpov a uložil na seba, prepol som vidly, odviezol a išlo mi to takým dobrým tempom, že vlastne nakoniec tam ani žiadny iný stroj nedávali a 1200 metrov tej steny som zbúral, rozobral, odnosil, naložil na auta úplne v režime, ktorý by inak robilo viac strojov, alebo by museli vymýšľať nejaké klešte, jak to zachytiť. Ten mekalak to proste spravil s tým základným naradím, ktoré mám. Tak vlastne tým, že za sedačkou v 15 je viac miesta a originál výrobca tam osadil kastlík, ktorý je chladený klimatizáciou, tak netreba v stroji žiadnu chladničku. Funguje to výborne, stačí si tam otvoriť taký prieduch a klimatizácia chladí pitie, celý deň mám pitie studené.
Kamery sú výborná vec, lebo koľko razy už pod tou výškou toho bagra, pod tým závažím tých ľudí nevidieť a kamera ich vždy ukáže, takže viem, že sa nemám hýbať. Jediné, čo som pridal do stroja, sú klaxóny vzduchové, lebo pri osmikolách a pri veľkom hluku na diaľnici elektrický klaxón vôbec nebolo počuť. Vyzdvihol by som sedačku, vybral som si zdrchovú sedačku po 3 strunových a samozrejme, jak som predpokladal, výborný. Zase sedačka u mňa luxusná, pohodlná, dobrá. Tak tým, že som mal už skúsenosti z 12 a z predošlých bagrov a poznal som toto rameno, tak som určite išiel do tohoto ramena, lebo my 70% robíme manipulácie. Či už to je s tým žralokom alebo s vidlema a to spodné riešenie piestov je vhodnejšie. Keby sme ako viac ťažili, možno si vybereme rameno s vrchným piestom, ale akože presne podľa stavieb a podľa tých našich väčšiny, tých našich prác, toto spodné rameno bolo pre nás najlepšia voľba. Mimo os sme si zobrali samozrejme, už len kvôli zapínaniu a trafeniu sa medzi kužele a do tej lyžice je to vždy výhoda.